dámy a páni, Ondrej Nepela, Československá socialistická republika. Ondrej Nepela, meno, ktoré sa stalo legendou. Historicky najúspešnejší slovenský športovec, zlatý chlapec na vrchole slávy. Ale čo ak bol jeho život v skutočnosti zlatou klietkou? Jeho fascinujúci príbeh sa teraz stáva predlohou pre nový celovečerný film. A nie je to len hociaký film. Ide o debut talentovaného režiséra a scenáristu Gregora Valentoviča, ktorý sa rozhodol ukázať Nepelu tak, ako ho nepoznáme. Film sa nesnaží zmapovať celý jeho život. Sústredí sa na kľúčové roky 1972 až 73. Predstavte si to, ste čerstvý olympijský víťaz, vraciate sa domov a režim vás oslavuje ako hrdinu. Využíva vás na propagandistické účely, ale vy túžite po niečom úplne inom. Túžite po úniku. Chcete žiť slobodne a byť konečne sám sebou taký, akým v skutočnosti ste. Lenže v tej dobe to bolo takmer nemožné. Sklamaný Nepela tak musí nájsť novú motiváciu, čo mu stiažila aj osobná tragédia v podobe tragickej smrti svojej najlepšej kamarátky, krasokorčuliarky Hanky Maškovej. Zahrať legendu si vyžadovalo extrémnu prípravu. Hlavnú úlohu stvárni talentovaný český herec Jozef Trojan a jeho premena bola neuveriteľná. Musel sa nielen naučiť plyne po slovensky s pomocou lektorky, ale aj absolútne suverene ovládnuť korčule, naučiť sa kroky, figúry a dokonca absolvovať hodiny baletu. Vo filme uvidíte aj ďalšie herecké ikony. Trénerku Hildu Múdru si zahrá skvelá Zuzana Maurer. Aby bol príbeh čo najvernejší, režisér Valentovič písal scenár počas pandémie a ponoril sa do hĺbkového výskumu. Nečerpal len z kníh a dokumentov, ale rozprával sa priamo s Nepelovými priateľmi, známymi, učiteľkami a dokonca rozhodkyňami. Zaujímavosťou je, že v roku 2025 sa o Nepelovi natáčali až 2 samostatné celovečerné filmy. Ako však povedal sám režisér Valentovič, Nepela bol tak veľkým športovcom, že 2 filmy si určite zaslúži. Pripravte sa na silný príbeh o hľadaní samého seba v dobe, ktorá neprijala slobode. Film Nepela prichádza do kin stereo už tento štvrtok. Nenechajte si ho ujsť.